Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level prach. Záblesky meča a páranie žalúdkov v prachu kanionu. Of course. Ciele: zabiť 10 ogrov, ústup do zálohy. V cykle while môžeš použiť ľubovoľnú logickú podmienku, nielen true. Tu máme podmienku, pokiaľ počet útokov je menší ako 10. Ešte predtým si ten počet útokov nastavíme na 0. Takže pokiaľ počet útokov bude menší ako 10, zaútočíme na nepriateľa a potom to počítadlo zvýšime alebo inkrementujeme o 1. No a tu je dôležité si uvedomiť, že tento cyklus sa vykoná vlastne 10 krát, pretože od 0 až po 9 to je 10 obehov. Takže na začiatku bude v tej premennej, v tom počítadle Atax uložené číslo 0. Tu sa zvýši o 1. 1 je menšie ako 10, cyklus sa vykoná. Zvýši sa na 2, opäť zaútočíme na 3, zaútočíme na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9. 9 je menšie ako 10, zaútočíme. Tu sa tá premena zvýši na 10. 10 už nie je menšie ako 10. Tak z cyklu vyskakujeme a pokračujeme až za tým cyklom. Takže pokiaľ počet útokov je menší ako 10, tak napadni najbližšieho nepriateľa. Najskôr si toho najbližšieho nepriateľa samozrejme musíme nájsť. Dáme si ho do premennej enemy. A ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. A teraz na tomto riadku 11 inkrementujeme tú hodnotu premennej o 1. Aby sme nezostali nekonečný cyklus, ešte raz opakujem, začíname od 0. Takže 0, 1, 2, 3 až po 9. To je spolu 10 útokov. Keď bude hodnota tej premennej atak 10, to znamená, že už sme zaútočili 10 krát, tak podmienka nebude už pravdivá. Vtedy sa vykonávanie programu dostane až na riadok 13, kde máme komentár. Riadok 14, hrdina povie, mal by som ustúpiť. A nakoniec aj ustúpi na ten bod 78. 33 stĺpec riadok. Prvý útok, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmý, deviatý, desiatý. A ustupujeme. Nie je to vôbec zákerné. Vojna je už taká. Končím túto lekciu, kde sme sa opäť venovali cyklu while s podmienkou. Je dôležité, keď použijeme cyklus while s podmienkou, aby sme tú podmienku v rámci tela toho cyklu aktualizovali. V našom prípade sme ju zvyšovali alebo inkrementovali o 1. Aby sme dosiahli vystúpenie z cyklu po 10 útokoch.